21. marca bolo slávnostne odovzdané do užívania zrekonštruované zdravotné stredisko. Symbolického prestrihnutia pásky sa spolu s primátorom Zdenkom Čambalom zhostili bývalý rezortný minister, poslanec Národnej rady Ivan Uhliarik, prednosta okresného úradu Skalica Marian Honza a ako jeden z poskytovateľov zdravotnej starostlivosti praktický lekár pre dospelých Ján Rak. Mestu Holíč sa tak podarilo završiť niekoľkoročné úsilie a naplniť jeden zo svojich hlavných zámerov. Odovzdanie zrekonštruovaného zdravotného strediska primátor v príhovore označil ako jednu z historických chvíľ v živote nášho mesta. Pretože zdravotné stredisko v podobe vrelého horúceho zemiaka si tu hádzali jednotliví predstavitelia mesta už 20 rokov. Zdravotné stredisko je veľmi dôležitý objekt, pretože sa v ňom poskytuje špeciálna aj základná zdravotná starostlivosť, bez ktorej dnešný občan proste nemôže žiť. Ano? A to, v akom stave sa zdravotné stredisko nachádzalo a v akých podmienkách táto zdravotná starostlivosť bola poskytovaná, bolo opravdu žalostné. Rekonštrukcia sa uskutočnila v dvoch etapách, počas ktorých boli postupne zrekonštruované všetky tri bloky zdravotného strediska. Zrealizovali sa povrchové úpravy, obklady, nátery a podlahy, vrátanie vonkajšej fasády a zrekonštruovaná bola aj strecha. Prišlo k realizácii nových rozvodov vody, kúrenia, zdravotechniky, elektroinštalácie, všetky bloky boli zateplené. Súčasťou boli úpravy spevnených plôch a prilahlých chodníkov a tiež bezbariérový prístup a prepojenie pavilónov aj pre imobilných občanov. Vnímam túto zmenu, ktorá sa podarila tú rekonštrukciu dosiahnuť, ako kvalitatívny pokrok. Samozrejme, je to veľký prínos pre občanov disponovať v meste takýmto zariadením. Cieľ bol, jeden z viacerých cieľov samozrejme, dosiahnuť tú dostupnosť, približiť sa ľuďom. Je to priestor, ktorý verím tomu, že bude plnohodnotne využívaný, všetko tomu nasvedčuje, ambuluje sa, takže verím tomu, že občania nakoniec ocenia v podstate snahu zástupcov mesta, projektových manažérov a všetkých ľudí, v podstate, ktorí participovali na tom, aby sa podarilo dosiahnuť takúto vec u vás. Mám neskutočnú radosť, že toto sa vydarilo, táto rekonštrukcia, bolo to za chodu, za čo chcem poďakovať nielen širokej verejnosti, ktorá navštevovala aj počas tej rekonštrukcie toto zariadenie, ale hlavne lekárom, ktorí poskytovali tú starostlivosť aj v tých vojenských podmienkách, že tú trpelivosť mali naozaj veľkú a že aj tá rekonštrukcia neznížila kvalitu poskytovaných služieb. A predpokladám, že tento rok sa aj naplní to, čo som avizoval. Otvorenie ďalšej špecializovanej ambulancie, to znamená očnú ambulanciu. V súčasnosti slúžia občanom 4 ambulancie praktických lekárov, rovnaký počet ambulancií lekárov špecialistov, 3 detské a 2 stomatologické ambulancie, stomatologické laboratórium a 2 lekárne. Všetci asi pamätáme zdravotné stredisko ešte v ére socializmu, v jakom stave sme ho zdedili a potom aj rôzne pokusy aj za asistencie tej nešťastnej firmy City Pharma. A o to viac teda obdivujem heroický výkon mesta aj pána primátora a celého manažmentu, teda že s odvahou, veľkoryso a veľmi aktívne a nekompromisne pristúpili k tomuto problému a to, čo sa nám na začiatku zdalo skoro neuveriteľné, dnes je skutočnosťou a máme vlastne nové kompletne zrekonštruované moderné zdravotné stredisko. Sme nadšení, sme spokojní, tešíme sa. Aj počas tej rekonštrukcie nás tá predstava tohoto cieľa tak posilovala, takže sme tie rekonštrukčné práce v celku vydržali v pohode. Rekonštrukcia celého komplexu sa mohla uskutočniť aj vďaka iniciatíve a podpore vtedajšieho ministra zdravotníctva Ivana Uhliarika. Ja som rád, že mesto Holíč chytilo, ako sa hovorí, posledný vlak, pretože peniaze v operačnom programe zdravotníctvo z európskych fondov už od roku 2014 nebude môcť čerpať žiadna nemocnica na Slovensku. Čiže naozaj v tej poslednej o 5 minút 12. A za to patrí vďaka pánovi primátorovi, ktorý neunavne chodil jak na ministerstvo, tak
naozaj presviečal aj poslancov mestského zastupiteľstva, aby sa rozhodli správne, aby tú polikliniku, v ktorej dneska sme, aby prešla naspäť do rúk mesta, pretože si myslím, že to je to najlepšie riešenie a bolo to naozaj najlepšie rozhodnutie. Čiže ako sme dneska videli, tie priestory sú naozaj veľmi pekné. Zdravotná starostlivosť, ktorá sa tu bude poskytovať, je naozaj na úrovni. Lekári a sestry sú veľmi spokojné, takisto aj pacienti, čiže verím tomu, že Holičanom sa tu bude veľmi páčiť. Projekt Rekonštrukcia a modernizácia zdravotného strediska ambulantnej starostlivosti bol realizovaný v rámci operačného programu Zdravotníctvo. Celkové náklady, vrátanie nepredvídateľných skutočností a súvisiacich prác navyše, ktoré sa v rámci rekonštrukcie zrealizovali, dosiahli zhruba 915 000 eur. Som presvedčený, tak ako je vyšlo dnešné počasie, tých prvých jarných, možno že už letných dní, že aj v tejto tónine sa bude odvíjať prevádzka a život, vnútorný život tohto zariadenia. Želám nielen občanom mesta Holíč, ale aj širokého okolia, aby ho využívali čo najmenej, ale pokiaľ budú nútení ho navštíviť, aby sa tu cítili dobre a hlavne odtiaľto odchádzali vždy spokojní.